Takže zdravím všetkých pri ďalšom videu. V tomto videjku sa pozrieme na to, ako si spraviť svoj vlastný lightbox do hry Euro Truck Simulator 2, čo všetko k tomu budete potrebovať a ako si to vlastne namodovať a vložiť do hry. Čiže bude sa jednať o takýto lightbox, ktorý môžete vidieť. Takýto lightbox si dneska namodujeme. Takýto podobný si namodujeme a ukážeme si všetko, čo budete k tomu potrebovať. Je to veľmi ľahké a veľmi jednoduché. Čiže môžeme začať. Budeme potrebovať Paintnet. Vlastne do Google si napíšete Paintnet a vlastne je to program, v ktorom vlastne môžete vlastne písať alebo robiť dizajny alebo hoci čo iné vlastne, aby ste si to mohli ten lightbox upraviť podľa seba. Čiže si to klasicky stiahnete, Paintnet, dajte si za free a počkáte, kým vám sa to stiahne. Mne sa to už tu stiahlo, ale ja už to mám, čiže ja už to nebudem stiahovať. Stránku vám dám do popisku, keď tak, čiže si stiahnete Paintnet. Budete si musieť ešte stiahnuť vlastne Lightbox a template na neho. My si konkrétne stiahneme tento 50k add-on spec, čo máte na stránke na ets2.mods. Máte tam vlastne tento mod, ktorý ponúka vlastne Lightboxy. Môžete si prečítať, že rôzne veci tu pridá, napríklad super logo na Scaniu, Lightboard a takéto ostatné veci, napríklad rôzne foglight a také veci. Čiže my si toto stiahneme, čiže klasika, poďte download, start now, začať sťahovanie, vygeneruj link, pár reklam tu budete mať, potom si kliknete a tu už môžete vidieť hore, že sa vám to stiahlo. OK. Ja už som si to prehodil tu do modov v Eurotracku, ale vy musíte si zobrať vlastne tento mod a si ho preťahnuť do Eurotracku. Zatiaľ ho neotvárame, iba si ho tam prehodíme. OK, potom si to rozkliknete, podotýkam ešte budete musieť potrebovať WinRAR, aby vlastne vám to takto otvorilo. OK, čiže môžeme vidieť, že tu sú rôzne prečinky a tak ďalej. Nás bude zaujímať tento tu prečinok Vehicle, Track, Upgrade, 50k add-ons a keď pôjdeme tu nižšie, tak tu by malo byť niekde, len neviem, kde to je. Lightbox Sign DDS. Toto si rozklikneme. OK, čiže takto vyzerá Paintnet, samotný program. Môžete vidieť, že máme tu rôzne farby, vrstvy a nástroje, ktoré budeme samozrejme potrebovať. Čiže klikneme si na vlastne myš, klikneme si na tento lightbox, na tento template a si to vystrihneme preč, lebo toto nám nebudeme to potrebovať. Teraz čo spravíme, si vlastne dáme druhú vrstvu. Ja si zvolím farbu svoju. OK, takto a dáme si vlastne vedro a si to tu vylajme. Podotýkam, táto druhá vrstva je veľmi dôležitá, musíte mať až 3 vrstvy, lebo každá vrstva niečo znamená. OK, teraz si vlastne rozklikneme druhú vrstvu a dáme si prehľadnosť na úplne takto, že by sme videli vlastne aj tento template vzadu. Vytvoríme si ďalšiu vrstvu a na túto vrstvu následne budeme písať. Čiže rozklikneme si T ako text a dáme si tu vlastne veľkosť. Môžete vidieť, že tu si môžete navoliť rôznu veľkosť, rôzne fonty, typy písma, takisto rôzne aj či už tučné písmo, takéto šikme alebo podčiarknuté, to už je na vás. Ja si vyberiem Arial Black a takto si to prečiarknem. OK. Čiže teraz si môžete tu napísať, čo chcete vlastne na Lightboxe. Ja si tu dám svoj, Patrick Transporter, lebo potrebujem dať na vyššiu verziu. Čiže takto si to zrobím, takto pod seba si to môžem dať. Takto si to dáte, jak chcete, to už je podľa vás. OK. Teraz si zoberiem myšku. Najprv si predtým ešte si vlastne kliknem na tento štvorec a vlastne si to takto označím, že by som posúval iba vlastne s týmto písmom. Takto si to dám nižšie. Takto si myslím, že to môže byť super. Takto alebo ešte takto si myslím, že to môže byť. OK, takto. A teraz v podstate máme hotovo, lebo ja chcem iba takto, taký jednoduchší. Kúsok vyššie, tak to si myslím, že to môže byť. OK, čiže máme napísaný text, máme aj pozadie. Teraz si vlastne rozklikneme druhú vrstvu a vlastne dáme si to takto
na maximum si to vlastne dáme zase, že by to bolo úplne červené, lebo keď to nespravíte, tak v hre budete mať iba takto tu proste takúto červenú, takú slabú červenú. Čiže my chceme to mať úplne červené, tak si to dáme naspäť a klikneme OK. OK, máme hotovo, teraz pôjdeme súbor, uložiť. Toto je veľmi dôležité, nič tu neprepisovať, ale tu zvoliť vlastne Direct Draw Surface. Toto si kliknete, dáte uložiť, dáte áno a tu dáte OK a dáte zredukovanú vrstvu. Toto si kliknete, pôjdete naspäť, toto áno, toto ešte zakliknete áno. OK, a teraz môžete Paint.net vypnúť a môžete vidieť, že tu v módov, vlastne pôjdete do módov a máte to tu 50 add-ons a už to máte. OK, teraz čo spravíme, si zapneme Eurotrack. Po zapnutí Eurotracku pôjdeme do modifikácií. Počkáme, kým sa načíta, lebo mám ich tu trošku viac. Pozrieme, ešte tu už nemám to. OK, nemám to tu. A môžete vidieť, že už nám to tu hodilo. Vlastne to je tento mod. Si to kliknete a vlastne si to necháte takto hore úplne. A hlavne, že by to tu bolo. Ja si to dám nižšie, lebo ja to mám usporiadané. OK, čiže takto. A dajte si potvrdiť zmeny. Dáte potvrdiť zmeny. A môžete ísť do hry. Počkajte, kým vás to tam prihlási. Ja mám trošku viac modov, čiže mne to bude trošku dlhšie trvať, kým sa mi to načíta. Ale hovorím, je to jednoduché, není to nič zložité, proste len musíte proste vedieť v programe robiť a je to úplne jednoduché. Potom, keď vlastne naberete pár skúseností, tak môžete si tam pridávať rôzne obrázky, takisto rôzne už predpripravené dizajny a iba si to tam hodíte a máte ten lightbox. OK, čiže počkám ešte chvíľku, OK, čiže už sme v hre. A môžem vám to ukázať. Čiže skúsime si to na tejto R-kovej skany. Vlastne pôjdeme takto do konfigurácií. Tu si klikneme, dáme si toto napríklad, toto je tiež mod. A tu úplne dole máte ten lightbox. Môžete vidieť, krásny lightbox patrí k transporte, máte krásne to namodované, takto to vyzerá. Čiže aj tento si môžete kľudne namodovať na takom istom princípe, ako vlastne tento tu lightbox. Môžete vidieť, krásne to vyzerá, plus to svieti aj v noci. Čiže je to úplná topka. Čiže takto vlastne môžete si spraviť svoj vlastný lightbox. Nie je to nič zložité, všetky linky vám hodím do popisku. OK, čiže pre dnešné video to bude všetko. Ďakujem každému, kto si pozrie toto video. Dúfam, že vám pomôže. Keby máte nejaké problémy, kľudne to môžete písať do komentárov. Vám veľmi rád odpoviem. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Majte sa zatiaľ pekne a užívajte dník. Majte sa zatím. Čaute.